Čauko, zdravím ťa z Partizánskeho, z posledných pretekov slovenského pohára a hornonitrianskej enduro série. Ja už mám po pretekoch, tak teraz ti trošku porozprávam a ukážem, ako vyzerali z môjho pohľadu. Rýchlostná skúška číslo 1 bola veľmi pekná, najmä vo svojej hornej časti. Nachádzalo sa na nej veľa takých skalkových, hrabankových úsekov. A som rád, že na rozdiel od minulého roka sa mi podarilo prejsť takú väčšiu skalu, síce takým opatrným spôsobom, ale nemusel som ísť obchádzkou, čiže celkom fajn. Na tomto traili som žiaľ urobil aj jednu takú hlúpu chybu pri napájaní sa na Budy Trail, myslím, že tak sa volá. Som ho proste myšmykol predné koleso a išiel som dole. Potom celú tú nasledujúcu časť som bol veľmi rozhodený, nešiel som ani tie skoky, ktoré sú tam v úvode a márne som hľadal flow až do konca rýchlostnej skúšky, čiže nie je ideálne, ale v pohode. No poď, Kubo, poď. Môžeš rovno po ňom vlastne. Hej. Ja môžem ísť rovno po ňom, dobre. Čo to máš? Daj mu odstúpiť. Kadečo. Čo je, to je. Dobre, idem, čaute. Pred druhou rýchlostnou skúškou som mal veľký rešpekt a myslím, že to mali všetci pretekári. Je to nový trail s množstvom odklopených technických a strmých úsekov. Počas tréningu sa mi ho podarilo dať iba raz, čiže veľa vecí som si nepamätal, ale našťastie sa mi ho podarilo prejsť bez pádu, bez nejakých väčších zaváhaní či zaseknutí. Pomerne plynulo, i keď asi nie najrýchlejšie.
cieli som bol rád, že sa mi ho podarilo celkom v pohode dokončiť. To bola strašná sranda. Yes! Wow! Mám to za sebou, som živý, dobre. Dobre, idem, čau! Rýchlostná skúška číslo 3 sa mi asi páčila najviac, čiže vedel som si nájsť tempo a ísť pomerne rýchlo od začiatku do konca. Dobre, pôjde. Dobre, čaute. Štvrtá rýchlostná skúška sa odohrávala na traili Green Rock. A to už je dosť technicky náročný trail s množstvom skalných úsekov.
rôznych odklopených zákrút, ale aj výšlapov a takých záľudných miest. Veľmi pekný trail, bohužiaľ mal som na ňom také 2-3 zbytočné záseky, ale v podstate nič vážne. Celý čas sa mi ho podarilo prejsť bez pádu a bez nejakých takých scary momentov, čiže celkom fajn. Oddielta. Tu je hneď zakrúte potom nerač. Dobre. Dobre, tak díky, čauko. Čau. Poď. No a 5. rýchlostná skúška. Tá, ak si odmyslíme tú prvú časť, ktorej sa dlho šlapalo, tak už viac menej bola iba tak za odmenu, dá sa povedať. Pekný, zábavný trail s niekoľkými šikanami. Ak by som to mal nazvať formulovou terminológiou, tak v mnohých tých takých šikanách som cítil nedotáčavosť, ale bolo to spôsobené tým, že už som bol trošku unavený a nemal som úplne ideálny postoj, skôr som to už chcel dotlačiť do konca. Ale keď som sa trošku upokojil, tak už to bolo lepšie. A do záverečnej rovinky som dal úplne všetko, že išiel som úplne naplno. Ťahal ten môj e-bike, ktorý mi už nad 25 km samozrejme nepomáha. Takže no a mali sme to šťastne za sebou. Takže ak to mám zhodnotiť, veľmi pekné preteky v krásnom poslednom letnom počasí. Ja som si ich veľmi užil. Ďakujem pekne organizátorom a všetkým kamarátom, ktorých som počas pretekov aj pred nimi stretol. A uvidíme, ako to bude budúci rok, či budem pretekať alebo nie, to ešte uvidím.